Ahojte priatelia, môj meno je Mišo Hucko a vítajte na kanáli Informatika s Mišom. Na našej špeciálnej lekcii v týchto posledných dňoch roku 2022, kde si ukážeme, ako naprogramovať hru Flappy Bird. Istotne poznáte hru Flappy Bird, hej, je to taký ten vtáčik, ktorý skáče pomedzi tie také rúry z hora a z dola, potom sa mu tam počíta, že koľko rúr prejde a ako ďaleko sa dostane. Dnes si naprogramujeme túto hru v Pythone s využitím frameworku Pygame. Na tomto kanáli ste našli istotne už predtým videa, kde ukazujem, ako naprogramovať rôzne iné hry, ako hadíka, rôzne tie raketky vo vesmíre a divné veci. Dnes si naprogramujeme Flappy Birda, pretože tieto videá sú veľmi populárne. Ak by ste chceli vidieť viac takýchto videí, prosím zanechajte like, odber a naozaj vždy sledujem počet videní na tomto videu. Čiže ak to pošlete vašim priateľom, tak mi spravíte radosť. Keď vidím, že tu je dosť pozretí, tak natočím ďalšie video a naprogramujeme si ďalšiu hru. Čiže tí z vás, ktorí sú tu prvýkrát a nevideli predchádzajúce časti, budeme používať Windows, budeme používať Python a budeme používať Pygame. Taktiež budem používať Visual Studio Code. Veľmi zrýchlika, ak si chcete nainštalovať Python, v popisku videa nájdete link na video, kde ukazujem krok po kroku, ako si to spraviť. Napíšete si tu Python download, hej, prejdete na túto stránku a stiahnete si verziu, ktorú chcete, hej, napríklad tú dolu, hej, že napríklad 3, 10, 9. Kliknete na download, kliknete na to, čo sa vám tu zjaví. Je dôležité, veľmi dôležité zakliknúť možnosť Add Python to the Pad na tom videu, ktoré je v popisku videa, to všetko nájdete. A potom budete mať nainštalovaný Python. Keď si teraz dám command line prompt a napíšem tu Python, --version, tak uvidíte, že bežím verziu 3.10.5. Je úplne jedno, akú verziu bežíte, ideálne nad 3.6, ale 3.10.5 je verzia, ktorú budem bežať ja. Taktiež si nainštalujeme Visual Studio Code, taktiež nájdete v popisku videa link na video, kde ukazujem, ako sa to inštaluje. V zásade je to kliknutie na Windows a tohto tlačidla, tu sa vám zjaví inštalačka, kde dáte next, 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 finish a máte to nainštalované. Následne viete sem napísať Visual Studio Code a keď sa vám otvorí Visual Studio Code, ja to mám na druhej obrazovke, tak jediné, čo som si tu doinštaloval, tak v extensions som dal, že Python, a tu na je Python extension, ktorý som si nainštaloval, keď kliknete sem a dáte install. Myslím, že teraz je to už defaultne aj nainštalované s tým, ok? Čiže to je celý môj setup, nič iné momentálne nie je dôležité. Ďalšiu vec, čo potrebujete spraviť, je nainštalovať si Pygame. Čiže aby sme si nainštalovali Pygame, dáme si tu command prompt, ja tam píšem vždy cmd, a command prompt sa mi zjaví sem. A to, čo potrebujete spraviť, je napísať pip install. Pip je nástroj, ktorý slúži na inštalovanie balíkov Pythona. A balík, ktorý budeme používať, je Pygame. Okay? Čiže pip install Pygame, ja to tu už mám nainštalované. Čiže ja keď si tu dám pip list, tak tu uvidíte, že tu bude mať viacero balíkov. Ale ten najdôležitejší je tento Pygame, ktorý teda budeme používať skrz toto video. Okay? Čiže to je všetko, čo potrebujeme spraviť. Ak si stále nie ste istí, pozrite si tie videá, ktoré sú linkované v popisku videa, prípadne si pozrite predchádzajúce videá z tejto série hier s pomocou Pythonu, pretože naozaj predchádzajúce videá sú oveľa jednoduchšie, dnešné video bude podstatne zložitejšie. Ďalšiu vec, čo potrebujete spraviť, a teraz prosím veľmi dobre počúvajte, ako to robím, pretože viacerí z vás s týmto máte problém, je, že si vytvoríme priečinok. Ja som si tento priečinok nazval, pozrite sa, tu je Flappy Bird, ok? Čiže Flappy Bird priečinok, ok? A nič iné, tento priečinok, kliknete naň pravým a dáte, že open with code, open with Visual Studio Code. Ak tam nemáte tú možnosť, tak si prosím otvorte Visual Studio Code. Zase sa mi to otvorilo v druhej karte. Kliknite na file, open folder a navigujte sa tam až do toho priečinku. Kliknite dvakrát na ten priečinok, alebo kliknite raz na ten priečinok, to je jedno, dvakrát, a dajte, že select folder. OK? Ja v tomto folderi mám subfolder assets, ktorý si tam viete vytvoriť buď tým, že kliknete sem a dáte new folder, alebo priamo v tom prehliadači, keď si otvoríte ten priečinok, tak to vytvoríte priečinok assets. OK? Toto je veľmi dôležité. Musíte tu mať v tom Visual Studio Code otvorený tento priečinok. Žiaden nadpriečinok alebo podpriečinok. Viacerí z vás mi píšete, prečo mi to nejde, prečo mi nejde otvoriť obrázky, hej? Lebo ste v zlom priečinku. Python musí byť v tom príčinku, v ktorom som ja, aby vám to fungovalo tak, ako to funguje mne, hej. Ak ste si stiahli kód z Gitu, musíte vojsť do tohto príčinku, hej. Ale ak by ste mali akýkoľvek problém, napíšte na Discorde, možno sa nájde niekto, kto vám pomôže, alebo mi napíšte na sociálnej siete. Ja žiaľ nemám až tak veľa času, ale verím, že sa mi podarí vám niekedy odpísať.
Dobre, čiže prečo je tu tento príčinok assets? Programovanie hier má takú vec, ktorú ja veľmi nemám rád a je to to, že potrebujete tam tú grafiku, potrebujete tam tie obrázky, ktoré sa budú hýbať a tak ďalej. Čiže assets, assety, v tom slangu tých hier, sú vlastne tie obrázky alebo textúry, hej, ktoré sa nachádzajú na tej vašej obrazovke, ktoré sa budú hýbať. Keby to boli iba také obyčajné štvorčeky, ako v našej hre, s hadíkom, tak by to nebolo až také zaujímavé. A Flappy Bird má veľmi špecifické asety. Ja som na internete našiel zo pár z týchto asetov. Verím, že boli open source, pretože ľudia tam nenapísali žiadne licencie. Takže spolieham sa na to, že asety, ktoré tu používam, sú open source. Čiže keď prídete do asetov, tak sa tu nachádzajú 4 asety. Visual Studio vám bude vedieť otvoriť tieto asety. Ináč, ak tu nevidíte túto časť bočnú, tak stlačíte Ctrl B alebo kliknite na toto tlačidlo a ak dole nevidíte tento terminál, že to máte takto, tak tu hore je terminál a new terminál môžete otvoriť, ok? A ten starý terminál môžete kľudne potom zavrieť, to je úplne jedno. Dobre? Čiže asety, ktoré tu používame, sú pipe, to je vlastne tá rúra, ktorá bude z hora alebo z dola, podlaha, ktorá sa bude hýbať, ďalej tu máme vtáčika, ktorý je takýto obyčajný vtáčik. On v tej hre je trošku animovaný, ale my sme leniví a nechce sa nám programovať animáciu, ktorá je veľmi jednoduchá a ak by ste to chceli vidieť, napíšte do komentáru a možno v ďalšej časti vám ukážem, ako naanimovať toho vtáčika. A ďalej tu máme nejaké pozadie, hej, ktoré je tradičné, štandardné Flappy Bird pozadie, ktoré som našiel na internete a stiahol som to. Dobre? Čiže ak chcete napríklad tieto asety, tak môžete zájsť na GitLink, ktorý je vylinkovaný v popisku tohto videa, stiahnuť si tieto asety a dať si ich do priečinku assets a používať ich spolu so mnou je potrebné, aby ste ich mali. Opäť poprosím zanechať like a odber. Teraz by som spravil takú krátku pauzu a naozaj by som sa chcel poďakovať všetkým podporovateľom tohto kanálu za rok 2022 skrz Patreon alebo skrz dobrovoľné príspevky Fakt. A vďaka vám sa mi podarilo kúpiť tento počítač teraz, na ktorom striham tieto videá. Vďaka vám tu je vlastne celá tá technika, ktorú používam. A v budúcnosti by som chcel ešte zmeniť zo pár vecí. Ak sa chcete pridať k môjim Patreonom, budem veľmi vďačný. Link je vylinkovaný v popisku tohto videa. Nič za to nebudete mať, ale podporujete tým túto vec. Všetky peniaze idú vyslovene iba na nákup techniky, ktorá je spojená s týmto kanálom. Čiže ešte raz vám ďakujem. Samozrejme, ak ste nejaký mladý a študujete, netrápte sa tým. Všetko je tu pre vás zadarmo. Dobre, poďme na to. Čiže asety, kľudne si to môžete zatvoriť a tak ďalej. Teraz, čo potrebujeme spraviť, je vytvoriť si náš prvý program, v ktorý bude vlastne bežať všetko a ten nazveme napríklad MainPy alebo Flappy Bird, alebo ako chcete, ja mám rád názov Main.py. Okay? Dneska budeme používať triedy. A viete, v hrách je častokrát taká, sú také konfiguračné súbory, ak si pamätáte z minulosti, ja som to ukazoval v jednom z predchádzajúcich videí, myslím, že to bolo v tom tých raketkách, že sme si vytvorili konfiguračný súbor, z ktorého sme napríklad načítavali veľkosti obrazovky, aké bude FPS v tejto hre a rôzne takéto iné veci, hej. Všetko sa dozviete, čo to znamená. A na to, aby sme to vedeli používať, tak ja veľmi rád používam taký priečinok, vytvorím si tú priečinok, ktorý nazvem config. A do neho vložím konfiguračný súbor, ktorý budem volať config.py, config.py, alebo ako chcete, ja volám tieto veci py, ok? Ešte skontrolujem, či sa všetko nahráva, lebo niekedy spravím chybu a nič sa tu nenahráva, ale teraz sa to nahráva. Fajn. Dobre, čiže config.py. No, dobre, čiže máme všetko pripravené, main.py a toto. Prvá vec, čo potrebujete spraviť je, že si tu importnete pygame. Pygame, ok? Toto je dôležité. A všimte si, že mi to tu doplňa. Ak vám to nedoplňa, je dosť možné, že ste zle nainštalovali Python. Ak ste zle nainštalovali Python, tak ho budete musieť preinštalovať. Predtým, ako to však spravíte, si overite, že naozaj Visual Studio Code nevie rozoznať Python. Stlačíte Ctrl P, dajte takýto zobáčik a dajte Select Python Interpreter, alebo dajte, že Interpreter, iba Interpreter. V tomto prípade dokonca ja to mám hneď rozoznané, tu dolu to vidíte, hej, že tu vpravo dolu mám, že 3.10.5, kliknete sem a ak v tomto dropdowne nevidíte ten Python, čo ste si nainštalovali, tak ste zle nainštalovali Python a je dosť pravdepodobné, že ste ho nepridali do pátu. Odinštalovať Python, prídete do control panelu, ovládacieho panelu, uninstall, odinštalujete Python a znova ho nainštalujete podľa videa v popisku, choďte krok po kroku, nepretáčajte si to. Veľa ľudí má s týmto problém, ospravedlňujem sa, že to znova prizvukujem. Dobre, čiže import pygame, to je prvá z vecí, čo potrebujeme spraviť. Dobre, a teraz budeme používať triedy. Ak neviete, čo je to objektovo orientované programovanie a čo sú to triedy, v zásade nevadí, možno to pochopíte skrz toto video. Avšak mám celý kurz k objektovo orientovanému programovaniu v Pythone, vrelo odporúčam zájsť tam, pozrieť si to, hej, a porozmýšľať nad tým, ako to funguje. Dnes to budeme používať, pretože toto je pokročilejšie video a keby som to robil iba cez tie premene ako minule, tak a by to trvalo snad 2 hodiny, aj tak toto video bude dosť dlhé. Čiže vytvoríme si tu našu prvú klasu, triedu, ktorá bude
Klas si viete predstaviť ako taký kontajner, ktorý drží v sebe informácie o nejakom konkrétnom objekte. Hej, čiže klasa je iba nejaký predpis. A ten predpis, ktorý chceme spraviť, je predpis na toho vtáčika, čo budeme používať. A prvá vec, čo potrebujeme spraviť, je, že táto klasa bude dediť od špeciálnej klasy, ktorá sa nachádza v Pygame, a tá klasa sa volá Sprite. Čiže from pygame.sprite, pygame.sprite import, neme si tu tzv. Sprite. Sprite je taký špeciálny objekt, tu vidíte, že je to tzv. Base klasa pre všetky objekty, ktoré sú viditeľné v tej vašej hre. Tento sprite je veľmi užitočný, ja si to tu ešte trošku zväčším, aby ste to videli lepšie, ok? Čiže ten sprite je veľmi užitočný a dáte si ho iba tu, že to vlastne táto klasa dedí zo spriteu. Teraz, čo tu trošku budeme musieť spraviť, je, že si budeme musieť vytvoriť konštruktor. Konštruktor je init, to je tzv. Špeciálna funkcia, ktorá patrí v klase, ktorá musí mať self a ktorá dostane ešte nejaký config, z ktorého budeme používať premene na špecifikáciu tejto triedy build, ako potom neskôr konkrétnych objektov. Čiže tu vytváram tzv. Konštruktor, ktorému posielam config a self objekt musí byť pri každej triede, pri každej funkcii triedy, metóde triedy. Okay? No a teraz čo spravím, ja tu spravím taký menší magic, ja že zavolám pygame.sprite.sprite, okay. Toto tu, mohli by ste tu dať, že iba sprite a zavolať vlastne konštruktor tejto triedy sprite priamo v tomto konštruktore tohto iny. Je to z toho dôvodu, že neskôr budeme používať tzv. Group objekt, ktorý nám pomôže zgrupiť jednotlivé objekty v našom vlastne tom vizuáli a uľahčí nám manipuláciu vlastne so všetkým. Čiže teraz, kľudne toto iba bezhlavo odpíšte, je to tu úplne nepodstatné, čiže sprite.ini, čiže takto volám vlastne konštruktor tej nadtriedy sprite a posielam tam self objekt, ktorý sa dostane do self objektu tohto beard. Není toto dôležité, proste vždy, keď budete vytvárať takéto objekty v tom Pygame, tak musíte spraviť takéto prvé riadky, kde názov triedy je na vás, ale tieto prvé riadky musia byť tak, ako chcú, keď naozaj nechcete ísť úplne do hĺbky toho, čo sa tu deje. Na to, aby ste pochopili, čo sa tu deje, je potrebné si pozrieť môj kurz objektovorientovaného programovania, ale detaily nie sú úplne podstatné, ak chcete robiť základné hry. Dobre, čiže prvá vec, čo potrebujeme spraviť pre tento objekt, je priradiť mu tento asset, priradiť mu nejaký obrázok z týchto assetov. A na to, aby sme to mohli spraviť, tak potrebujeme vytvoriť self. Self je vlastne ako keby ten objekt, ktorý práve meníme. A dávame tu, že self image rovná sa a teraz potrebujeme do tohto image priradiť ten obrázok. A teraz mohli by sme spraviť, že by sme zavolali pygame.image.load. Load, ok. A tu na v tomto loade by sme proste napísali plnú cestu k tomu obrázku, čiže assets, lomeno a názov tohto vtáka, čiže to je beard.py. Tu beard.png. Avšak ja veľmi nemám rád takéto bulharské konštanty, hoci kde, čo keď v budúcnosti chceme zmeniť názov toho súboru a podobne. Z toho dôvodu to veľmi rád teda oddelím do tohto konfigu, kde si vytvorím, toto je komentár, kde si vytvorím konfig pre nášho bearda a dáme si tu, že beard, potržník image, rovná sa a cesta k tomu assets beard, čiže takto. OK. A neskôr tento konfig potom pošlem cez ten konštruktor, cez tento konfig a budem môcť načítať ten build image takto. Ďalšia z dôležitých vecí je, opäť toto bude trošku z grafiky, že PNG objekty majú niekedy transparentné obrázky, čiže časti obrázku. Čiže tento obrázok je v skutočnosti veľký, hej, väčší. Najlepšie to vidíte na tomto, na tejto pipe. Že táto pipe je v skutočnosti väčší obrázok, on je trošku väčší, iba není takýto obložník. Ale nachádzajú sa tu niekedy také priesvitlé, priehľadné časti, pixely. A aby sme vedeli použiť tieto priehľadné pixely aj v Pythone, tak musíme zavolať nad týmto všetkým tzv. Funkciu, ktorá sa volá convert alpha. Convert alpha nám zabezpečí to, že všetky priehľadné pixely budú stále priehľadné aj v našej hre, hej. Že nebude okolo toho taký ten štvorec, taká kocka, hej, biela a bude to s tým behať. Čiže convert alpha je to dôležité, okej. Okay? Dobre, a ďalšiu z vecí, čo potrebujeme spraviť je, že rozmýšľam, čo teraz spravíme. Áno, budeme si musieť definovať masku toho imidžu. Maska, ak ste videli moje predchádzajúce teda videá z Pygames, nám pomôže potom neskôr pri identifikovaní kolízií. Čiže pygame, mask.from surface, áno, čiže from z nejakého objektu a ten objekt, z ktorého to chceme identifikovať, je self.image. Čiže zoberieme ten image, ktorý sme definovali vyššie a prekonvertujeme ho na masku. Čiže teraz tento objekt vtáčika má nejaký obrázok a má nejakú masku. Dobre, ďalšia z dôležitých vecí je, že potrebujeme niekde umiestniť
celý toho nášho vtáčika na začiatku a chceme, aby sa nachádzal vždy v strede obrazovky, pretože vo Flappy Birdovi sa nachádza v strede obrazovky. Čiže budeme si tu potrebovať niekde zadefinovať rozlíšenie tej našej obrazovky, pixely našej obrazovky, čiže ja si tu vytvorím grupu, teda screen a pre veci spojené s obrazovkou, čiže tu bude, že vid.th a screen, screen, potržník, hej, gata. OK, čiže výška a šírka, výška bude 800 pixelov a šírka bude napríklad 600 pixelov, OK. Keď už som pri tomto screen width a height, tak si tu môžeme ešte dať, že screen image, hej, to je akože ten background, čiže image rovná sa assets toto, dáme si sem a zavrieme si tento background, rename, etc. Dúfam, že vás toto video baví, budem rád, keď zanecháte like a odber. Dobre, čiže takto sme si definovali nejaké premenné k našemu pozadiu. A teraz, čo potrebujeme spraviť, je, že potrebujeme si zavolať, že self. No a v dnešnej časti budeme používať špeciálny objekt, ktorý sa volá rectangle. Hej, rectangle v Pygames je definovaný 4 číslami, čiže x, y, z a ja neviem, dvojtv. Hej, kde x a y sú koordináty ľavého horného rohu, čiže ak máte nejaký štvorec, toto je obrazovka a v tej obrazovke máte vykreslený nejaký štvorec. Tak obrazovka začína v nule a tu je šírka obrazovky a toto je teda výška obrazovky. Hej, to je výška obrazovky, čiže tu nám je to bolo výška a šírka. Hej, ale v skutočnosti je to záporná hodnota, hej, lebo to ide od nuly. Hej. No a teda ten štvorec je charakterizovaný rektanglom, to je takzvaný objekt, rekt. A ten rectangle je charakterizovaný 4 číslami, kde prvé dve čísla hovoria o koordinátoch ľavého horného rohu, tohto rohu, čiže toto x a y sú koordináty ľavého horného rohu. Toto číslo je šírka toho objektu a dvojtv je výška toho objektu, okay? Čiže nemýlite si to, hej, že preto neskôr bude pozostávať každý objekt zo 4 koordinátov, okay? A teraz potrebujeme nejakým spôsobom definovať ten rectangle, čiže ten rectangle získame tak, že zoberieme image a získame rectangle z toho imidžu, čiže get rect, ok. Takže takto sme získali rectangle objekt z nášho imidžu, čiže ako keby sme vytvorili štvorec nad našim obrázkom a pravý horný roh budú prvé dve koordináty a teraz potrebujeme ich zmeniť. Čiže aby sme umiestnili nášho vtáčika do stredu obrazovky, tak musíme zmeniť x-ovú a y-ovú súradnicu toho rectangle, hej, to, ktorý definuje ten objekt, kde x-ová súradnica bude config polovica, ja si otvorím konfiguračný súbor sem, keď zoberete a budete držať ten objekt, ten súbor, tak ho viete presunúť na pravú stranu, tu je môj config pi a vľavo je môj main pi a ja viem povedať, že chcem umiestniť do polky obrazovky stredu, takže zoberiem screen width a urobím celočíselné delenie dvomi. Okay? Aby som tam nemal desatinné čísla, keby som si v minulosti zmyslel, že to není 800, ale 801, hej, ale a nie som teda menej inteligentný, tak to nechám takto, ok? Čiže áno. Height zmením y-ovú súradnicu. No, čiže takto som si vytvoril vtáčika a to nám asi na začiatok bude stačiť, áno. Teraz si potrebujeme spraviť to hlavné telo toho našho, celej našej hry, aby sme konečne videli, že aj niečo robíme, hej. Tento objekt ešte neexistuje, toto je iba trieda, predpis a potrebujeme si niekde vytvoriť teda tú našu triedu, ten náš konkrétny objekt. Čiže ideme si tu vytvoriť main, čiže if name, hej, toto znamená, že keď spúšťam môj súbor, tak prosím splň toto a pri každom Pygame, keď chceme pracovať s Pygame, tak si ho musíme najprv nainicializovať. Čiže zavoláme init funkciu, ktorá nám spustí nejaký side effect, ktorý nám nastaví všetko tak, ako má. Není teraz dôležité, čo sa deje na pozadí, ani ja tomu úplne nepotrebujem rozumieť, není to dôležité. Dobre, ďalšia z vecí, čo potrebujeme spraviť, je, že si potrebujeme vytvoriť ten obraz, ten screen, do ktorého uložíme toho nášho vtáčika, čiže vytvorím si tu screen. A screen teda definujem ako Pygame, pygame.display, .setMode, setMode a tu nastavíme veľkosť a šírku teda toho nášho okna skrz naše konfiguračné premenné, čiže ja tu teraz potrebujem si importovať náš config a to spravím tak, že dám si to tu, že from config, čiže zoberiem ten priečinok config, čo tu mám, config a z tohto importujem názov súboru, ktorý sa tam nachádza, čiže config, ok? A teraz viem pomocou config.screenwidth pristúpiť k screenwidth a zároveň pomocou config.screenwidth
screen height, viem pristúpiť ku screen height a viem si vytvoriť takto display. Čiže teraz som si vytvoril vlastne ten display, ten screen a ja viem zároveň viem zadefinovať screen image, ktorý viem získať podobne ako predtým, že pygame image bodka load, load a viem volať, že config bodka screen image. Čiže takto som si vytvoril vlastne celý ten náš štvorec, v ktorom som si vytvoril teda ten náš screen a dal som mu teda ten screen image tak, ako som potreboval, okej? Okay? Dobre, rozmýšľam, čo bude teraz najlepšia vec. Najlepšia vec bude, že uložíme ten náš obrázok priamo do toho nášho vlastne, do toho nášho screenu. Čiže najprv si potrebujeme transformovať tento obrázok, to je dobrý bod. Že všetky obrázky, ktoré máte, majú rôzne rozlíšenie. Ale vy chcete prispôsobiť to pozadie napríklad na rozlíšenie, ktoré definujete tu, aby sa vám to vždy naťahovalo a zmenšovalo. Čiže vy opäť potrebujete pretvoriť túto prímenu screen image pomocou pygame. Rozmýšľam, ako to spravím. Áno, dobre, čiže pygame.transform.scale. Čiže preškálujete tento obrázok, zoberete ten pôvodný obrázok a preškálujete ho teda na nový rozmer s pomocou toho screen width a screen height, aby sa prispôsobil tomu screenu, okej? Okay? Čiže uvedomte si, že ten obrázok, on žije osobitne od tohto screenu, to nie sú ešte spojené veci, rovnaké veci, čiže musíte si uvedomiť, že sa nachádza úplne niekde inde a musíte to takýmto spôsobom zmeniť. Dobre, predtým, než pôjdeme ďalej, je ešte dobré si uvedomiť to, asi viete, ak hráte počítačové hry, že každá teda hra má nejaké FPS, čiže frames per second, a v našom prípade to tiež je potrebné niekde nastaviť, čiže vytvoríme si tu, vytvoríme si tu takzvané nastavenie hry. Opäť, toto tu není dôležité, ja to tu robím iba preto, aby sme sa v tom vedeli lepšie orientovať. A nastavíme si tu game FPSK na napríklad 30 FPS, hej. Frames per second, 30 obrázkov za sekundu, okej? Okay? Čiže teraz, čo ja potrebujem spraviť, aby som tie FPS-ka vedel uplatniť, musím si tu vytvoriť tzv. Clock. Hej, čiže ja si tu vytvorím clock. Dáme si tu, že clock. Rovná sa pygame.time. Pygame.time.clock. Ten clock je vlastne konštruktor, čiže potrebujem si vytvoriť ten clock. A neskôr potom viem si tu robiť while cyklus, či while true, nekonečný cyklus, ktorý budem bežať dovtedy, kým nestlačím napríklad kým nestlačím ten krížik v pravom hornom v rohu obrazovky. Áno, vidíte, tento úvodný setup je trošku dlhší, ale to z toho dôvodu, že už robíme trošku zložitejšiu hru, ale takýto istý setup bol aj v rámci tých lodičiek vesmírnych, čiže tu nevidíte nič nové zatiaľ, čiže for event in pygame.event.get. Čiže získame všetky eventy a budeme iterovať cez tieto eventy a ak náhodou nastal event if event.type rovná sa pygame.quit, myslím, že to je quit. Čiže ak som náhodou vypol hru, klikol som na ten quit, tak spravíme pygame.quit a zároveň aj vypneme celý náš systém, čiže importujem si tu systém sys a zároveň vypnem celý systém. To je dôležité, aby nám nebežal žiaden proces na pozadí, čiže sys.exit, OK? Dobre, ale stále sme nič nenakreslili, čiže teraz vlastne tu sa ešte nič nedeje. Jediné, čo tu robíme, že kontrolujeme, že či nastal teda ten event vypnutia obrazovky. Ešte niekde potrebujeme uplatniť ten náš clock, čiže clock.tick. Čiže tu, ako keby každý ten for cyklus, keby ste tu nemali tento clock.tick, by sa snažil čo najviackrát znovu refreshnúť celú obrazovku, ale vy musíte uplatniť teda nejaké pozastavenie pomocou tohto FPS. Čiže zavoláte clock.tick config.gameFPS a týmto na tomto riadku potom Python chvíľu počká, hej, ale hovorím chvíľu, ale to sú mikrosekundy, milisekundy, hej, a potom znova prerenderuje celú obrazovku, hej, renderuje, prekreslí celú obrazovku. A teraz to kreslenie musíme niekde nad tým spraviť, alebo pod tým, to je úplne jedno kde. A to kreslenie spravíme tak, že zoberieme tento screen a jediné, čo na začiatku chceme vykresliť, je napríklad to pozadie. Čiže zavoláme screen.blit, hej, to je to, vykresli mi prosím ťa do tohto screenu obrázok, screen image, čiže screen image. A pravý horný roh tohto obrázka umiestni do pravého horného rohu, lebo som ukázal, hej, že tu to začína všetko v bode 0,0, tu je bod 0,0, ľavý horný roh. Hej. Čiže ako keby zoberiem ten obrázok a uložím ho do toho horného rohu.
A teraz, keď to spustím, tak by som to mal aj vidieť. Áno, ešte dôležitá vec, na ktorú nikdy nesmiete zabudnúť je, že na konci tohto forcyklu, while cyklu musíte zavolať pygame.display.update. Update funkciu, lebo ináč by to nešlo. Dobre? A teraz si to skúsime spustiť. Dúfam, že som to nepokazil. Čiže viete to spustiť tak, že ak tu nemáte tento terminál, tak viete dať new terminal window a potom viete zavolať, že Python a názov súboru mainpy. Ak sa tu nenachádzate v tomto priečinku, musíte sa nachádzať v tom priečinku. Ak máte správne nastavený Visual Studio Code, tak by vám malo spustiť toto. Keď napíšete dir, tak tu vidíte tie obrázky. Tak tu vidíte tie priečinky. Assets config a main. Napísal som tu dir, hej. A teraz viem spraviť, že Python, mainpy. Taktiež viete kliknúť pravým a dať, že run Python file in terminal, ak vás toto nezaujíma. Čiže ja to teraz pustím a vidíte, mám tu obrazovku, hej, vás kontrolujem OBS, či sa všetko nahráva, nahráva sa všetko správne, fajn, takže môžeme pokračovať ďalej, hej. Čiže je tu táto obrazovka, viete ju presúvať a keď chcete, tak ju viete vypnúť, hej. Čiže znova, keď to spustím, tak znova je tu táto obrazovka. Keby som tu dal iný image, tak je tu iný image. Výborne, čiže obrazovku máme za sebou. A teraz, čo potrebujeme spraviť, je, že potrebujeme si niekde vykresliť toho vtáka. Čiže po nastavení úvodnom si tu teraz vytvoríme objekt vtáčika, čiže dáme bird, rovná sa bird. A tak, ako som spomínal, teda keďže budeme pracovať s takzvanými grupami, tak všetky objekty, pre všetky objekty, neskôr bude viacej tých objektov, teraz máme iba jeden objekt, ktorý vykresľujeme vtáčika, budeme umiestňovať do teda group, ktoré prislúchajú týmto objektom. Čiže ja si tu teraz vytvorím bird group, ktorý získam tak, že vytvorím grupu, do ktorej pošlem toho nášho vtáka v poli. Nemusel by byť v poli, ale teraz je v poli. A teraz v tomto bird group mám aktuálne jeden objekt, ktorý je typu bird. Okay? A neskôr potom, čo viem spraviť nižšie, je, že si viem vykresliť tohto vtáčika. Čiže tak ako tu a vykresľujem teda to pozadie, tak viem zobrať bird group. A to je celá výhoda tohto, že bird group a viem zavolať draw. A viem tam poslať ten screen, do ktorého to kreslím. Hej? Čiže toto je výhoda tých skupín, že keď budeme mať viac objektov, tak keď ste videli moje predchádzajúce videá, kde som vykresľoval meteoriky, tak som musel meteor po meteore vykresliť. Ale tým, že sa to nachádza v tejto skupine, tak ja viem na celou skupinu zavolať draw. A všimnite si, tá draw funkcia nikde není v tom birde zadefinovaná, pretože tá draw funkcia je zdedená z toho spriteu. Hej? Z toho dôvodu to viem zavolať. Aby to tá draw funkcia fungovala, tak musíte mať definovaný image a musíte mať definovaný rectangle v rámci toho vášho objektu, okej? Okay? Čiže ja keď teraz toto zavolám, dúfam, že som nič nepokazil, tak mám tu jeden, chýba mi jeden positional argument pri vytváraní tohto objektu bird, prečo? Pretože v birde posielam aj config, čiže zavolám tu, dám tu, že config, okej? Okay? A keď toto teraz pustím, tak vidíte, v strede obrazovky sa nachádza tento vtáčik a v zásade to je celé vykreslenie, hej? Že na obrazovke sa nachádza pozadie, a na pozadí sa nachádza vpredu ten vtáčik. Je dôležité poradie, v ktorom vykresľujete veci, hej. Keby som náhodou, to ste si asi možno všimli časom, keby som najprv vykreslil toho vtáka a potom pozadie, tak ten vtáčik tam je, ale on je za tým pozadím, hej. Čiže to všetky hry, ktoré vidíte na vašich obrazovkách, nie sú o ničom inom iba o kreslení obrázkov na obrázok, hej. A o počítaní koordinátov. A na to je dobrá matematika. Ak si teraz na strednej škole zamýšľate sa nad tým, že či tú matiku fakt budete potrebovať, ak chcete robiť takéto veci, žiaľ, budete ju potrebovať a budete potrebovať veľa. O chvíľu vidíte, ako budeme počítať rôzne veci, ktoré nebudú dávať až tak zmysel na prvý pohľad. A toto je iba naozaj triviálna 2D hra. Predstavte si, že robíte 3D hru, tak tie koordináty počítate v priestore a všetko je to x násobne ťažšie. Dobre? Čiže fajn, máme to tu nakreslené. A ďalšiu vec, čo potrebujeme spraviť je, že potrebujeme nejakým spôsobom naprogramovať teda tú gravitáciu, hej, toho vtáčka, že bum, ten vták ide dolu, hej. Čiže ako to spraviť, tak ako v bežnom živote, tak gravitácia je nejaká rýchlosť, ktorá sa časom zväčšuje o nejaké zrýchlenie, hej, tak ten vták bude mať, okrem teda týchto vecí, ktoré sme tu definovali, zároveň bude mať nejaký parameter rýchlosti, self-speed, ktorý vlastne nastavíme na začiatku na nejakú hodnotu rýchlosti toho vtáka. Čiže rýchlosť vtáka je to, ako rýchlo padá dolu. A tá rýchlosť sa bude zväčšovať nejakým zrýchlením. Čiže tu ako definujeme vtáka, tak si tu zároveň definujeme aj jeho rýchlosť úvodnú. Čiže bird speed, ktorú nastavíme na 9. To, čo znamená 9? Ono 9 znamená, že 9 pixelov za jeden tik. Hej? Čiže ak máte 30 tikov za sekundu, tak sa pohybujete rýchlosťou 9 pixelov za jeden tik. Čiže
za sekundu sa ako keby pohnete, ja neviem, 9x3 a 270 pixelov za sekundu sa pohybujete, okej? Ale táto rýchlosť sa musí meniť, pretože aby ste mali ten efekt takého zrýchľovaného padania dolu, ako je to v reálnom živote, tak tu budete musieť mať nejaké gravitačné zrýchlenie, hej. A ja to nazvem iba acceleration. Acceleration. Okej, jedna. A teraz, čo spravíme, je, že my si tu spravíme premenu speed, to je aktuálna rýchlosť toho vtáka, ktorá sa bude meniť. A na začiatku ho nastavíme na config beard speed. A zároveň nastavíme aj zrýchlenie, čiže self.acceleration. A nastavíme to na config.beard acceleration. OK. No a vytvoríme si tu špeciálnu premenu update. A táto premena update sa bude volať pri každom tiku. Čiže update pri každom tiku tej hry, do ktorej posielame self. A pri každom tiku hry, čo sa stane, tak tá x-ová súradnica, či pardon, y-ová súradnica, ten vták bude padať dolu, sa zmení vzhľadom na tú rýchlosť. Čiže self.rect y-ová súradnica 1 sa zmení, čiže minus, pardon, plus, plus rovná sa self u speed. Okay? A zároveň naša rýchlosť sa zmení o to zrýchlenie, čiže self speed plus rovná sa self acceleration. Dobre. Čiže takto sme si naprogramovali funkciu update. A teraz čo potrebujeme spraviť? No nič iné, ako pri každom tiku musíme zavolať ten update nad tým našim objektom. Čiže ja tak ako vykresľujem objekty, tak tu ich budem updateovať. Čiže updating, tu nám ešte drumming, hej. Robím to tu preto, že rozhodol som sa, že budem veľa vecí dávať do tejto jednej funkcie, do tejto jednej časti main. V Pygame je to tak povediac bežné, aj keď mne sa to nepáči, rád by som napísal nejaké iné funkcie a oddelil tú logiku, ale... Ale nakoniec som sa rozhodol, že možno to predsa len bude jednoduchšie na pochopenie, ako keď to budem deliť do rôznych funkcií. Čiže dobre, čiže beard group, pri každom tiku musím zavolať update. Čiže pri každom tiku sa bude volať funkcia nad beard group update a beard group je tvorený beardom a beard má funkciu update, ktorá zväčšuje y-ovú súradnicu o speed toho vtáčika. Čiže keď teraz to spustím, tak uvidíte, že ten vtáčik bude padať dolu. Ešte ho neviem ovládať ani nič. Keď to ešte raz spustím, vždy zo stredu začne padať dolu a postupne zrýchľuje a zrýchľuje, hej. Aby ste to videli, keby som tu dal napríklad štvorku, tak ten vtáčik bude padať rýchlejšie dolu, hej. Že to je to gravitačné zrýchlenie, tak to funguje, ak ste nevedeli, ak ste nechodili na fyziku, alebo nerozumiete fyzike, vidíte. Fyzika, počítačové hry, hej. Ak to chcete ovládať, je na čo sa začať učiť. Fajn, srandujem. Dobre, teraz čo potrebujeme spraviť je, že potrebujeme, aby ten vtáčik tak skákal, keď štikneme šipku hore. Ako to spraviť, okej? Okay? Čiže... Poďme sa zamyslieť nad tým, že čo je to skákanie. To skákanie v skutočnosti nie je nič iné, iba nejaká zmena v y-novej súradnicovej osi vyššie, hej. Lebo keď si reálne uvedomíte, tak ten vták, on nejde dopredu, on nejde dozadu, on iba reálne chodí hore-dole po y-novej osi. To, čo sa hýbe, sú v skutočnosti všetky ostatné objekty okolo neho. To chvíľu zistíte, hej. Čiže ako spravíme ten výskok? No, vytvoríme si tú pomocnú funkciu, ktorú nazveme jump. Čiže vytvorím si tú funkciu jump, čiže def. Def jump jump a dáme tu self iba opäť skontrolujem OBS, či všetko funguje, či sa všetko nahráva tak ako má, vyzerá to, že fajn, máme prvú pol hodinu za nami, naozaj toto video bude veľmi dlhé dneska, predvianočné video, čiže dávame si tu jump a čo spravíme, self vlastne speed rýchlosť nastavíme na zápornú hodnotu niečo, hej, a teraz, prečo to robíme? Lebo musíte si uvedomiť, že ten update nastane v smere toho speedu. Čiže, ak je na začiatku speed nastavený na kladnú hodnotu, tak sa y-ová súradnicová os zmení v smere plus, čiže dolu. Čiže ja potrebujem na jeden tik, jeden jediný tik, zmeniť ten speed na zápornú hodnotu. A zápornú hodnotu čoho? No, zápornú hodnotu napríklad toho úvodného speedu. Čiže na to, aby som vedel v čase, keď stlačím tlačítko hore, zavolať funkciu jump a na tú jednu sekundu, na ten, a to ani nie je sekunda, to je na ten jeden tick zmeniť ten speed na zápornú hodnotu, aby potom nastal ten update a posunulo ma to hore. Potrebujem si niekde zapamätať tú úvodnú hodnotu, čiže ja si to teraz zavolám, že self.initSpeed, vytvorím si tú premenu na initSpeed, kde bude tiež ten speed. No a teraz v tej chvíli ja zavolám, že ten speed sa rovná initSpeed, čiže ako keby vynulujem znova ten speed, ale nastavím ho na začiatku na tú zápornú hodnotu, čiže on ako keby vyšiel hore. No a potom, keď stlačím to úvodné tlačidlo, tak zavolám, stlačím to tlačidlo hore, tak zavolám túto funkciu. Čiže if event.u
event.type rovná sa. No a teraz ten event type musíte najprv kontrolovať, či je to keydown. Keydown. A ak to je keydown, tak v tom prípade viete zavolať event.key. Nemôžete to mať nad tým, lebo event key sa nachádza iba vtedy, keď voláte keydown, ináč vám toto vráti fail. Čiže to je Python Pygame. Key up. Dúfam, že to robím dobre. Fajn, dobre. A teraz v tomto prípade, ak ste stlačili teda key up, tak zavoláte, že beard.jump. Dobre? Funkciu. Tak. Dúfam, že to robím správne. Poďme si to spustiť. A teraz niečo robím nesprávne. Čiže volám keydown. A ak stlačím keydown. Pardon, ak som stlačil, tak if event type rovná sa up. Key up. To je s podtržníkom. Aspoň si myslím. Tak toto je. Tak, vtedy. No, a už stlačam šipku hore a už mi to skáče hore, hej? Čiže keď stlačím šipku hore, tak na tú malú chvíľu sa mi zmení ten speed. A keďže ten speed sa zmení na zápornú hodnotu toho init speedu, tak sa hýbem v tej y-novej osi protismere. Idem ako keby mínus. A tiež nastáva tá akcelerácia od toho záporného bodu, čiže stále mám ako keby taký dobeh do hora a vytváram ako keby taký oblúčik, hej. Čiže to je celý ten magic za tým skákaním. Nie je to nič iné, iba hranie sa s y-novým koordinátom, hej. A vy viete meniť tú akceleráciu ako chcete a potom sa vám ten vtáčik začne správať úplne inak. Čiže skúste sa s tým pohrať, pomeniť tieto hodnoty a my budeme pokračovať ďalej. Ďalšiu z vecí, čo potrebujeme spraviť, je, že potrebujeme si tam ako keby naanimovať tú podlahu, ten floor, hej, ktorý sa tam bude hýbať, lebo ten Flappy Beard není o ničom inom, iba o hýbaní tej podlahy, ktorá vytvára ten efekt toho, že sa tam reálne niečo hýbe. Čiže takisto ako som si vytvoril tohto vtáčika, tak takisto si teraz vytvorím aj ten floor, čiže ja prídem tu dolu, celé toto skopírujem a idem si tu vytvoriť objekt toho flooru, čiže volám, že čiže tak ako som si tu vytvoril a beard a game a screen, tak si tu vytvorím floor. Floor rovná sa, čiže dáme si tu, že floor podtržník image rovná sa. No, zoberiem tento oni, pôjdem do assetov a zoberiem názov tohto súboru. Ja vždy kopírujem názvy súborov, aby som nespravil chybu, potom vám to ušetrí niekedy dosť veľa času. Dobre, teraz zavoláme, že floor podtržník vid.h rovná sa, no a šírka flooru. Tuto môže byť také zapeklité, ja som sa rozhodol, že to spravím cez dva flory, čiže ako keby dva flory, ja čo spravím je, že jeden flor vykreslím na dĺžku obrazovky a za ním vykreslím druhý flor. A teraz oni pôjdu ako keby vláčik, tento flor sa postupne bude posúvať sem. A ako náhle tento prvý flor už bude mimo obrazovky, tak ten druhý bude za ním, tak tedy sa tento mimo obrazovky presunie na začiatok, ja spravím taký vláčik s tými flormi. A ako to spraviť, čiže nastavím si dĺžku, pardon, šírku, čiže to bude, že screen width. Screen width a napríklad krát 2, hej, že ten floor nastavím na dvojnásobnú, nebude úplne široký ako obrazovka, nastavím ho napríklad, že bude väčší, aby tam neboli nejaké prekryvy, ktoré budú viditeľné, čiže screen width rovná sa 2 a výška toho flooru, čiže floor height bude sa rovnať screen height napríklad 1/8. Deleno 8, celočíslo na delenie 8. Hej, aj keď definujete tieto konštanty, nikdy nie je dobré sa spoliehať na nejaké veľkosti, že ja by som tu mohol napísať 100, ale čo keď zmeníte potom veľkosť tohto heightu, tak sa neaktualizuje automaticky toto, takže z toho dôvodu som sa rozhodol, že to spravím takto. Dobre, a ďalšia z vecí, ktorá je možno dôležitá špecifikovať, je rýchlosť, ktorou sa bude teda hýbať ten floor. Napríklad nastavím to na tú istú rýchlosť ako toho vtáka, čiže bird speed. OK, tak. Dobre, mám nadefinované premene a teraz čo potrebujem spraviť, ten image nebude beard image, ale bude floor image, čiže tam miesto toho, čiže tu ako definujem bearda, tak tu budem definovať floor. A poviem mu, že image bude floor, convert alpha, fine, surface, to je pekné, ale čo ja potrebujem spraviť, je, že ja potrebujem ešte transformnúť ten floor. Čiže self.image rovná sa pygame.transform.scale, čiže preškalovať ten, lebo ten obrázok určite nemá takú veľkosť, ako chcem. Na to sa nikdy nemôžete spoliehať, OK? A škálujem ten image, čiže self.image
a škálujem ho na veľkosť, ktorú mám definovanú v konfigu, čiže config bodka šírka výška, výška, šírka výška, čiže width config, config bodka floor height. Dobre, čiže takto som si definoval teda ten obrázok, tu som si definoval rectangle a teraz čo potrebujem spraviť je, že si potrebujem definovať rýchlosť toho floru, čiže self speed rovná sa config.floorSpeed. Floor speed, či definujem si aj takto rýchlosť, ktorou sa budem presúvať. No a zároveň musíme definovať tie koordináty toho floru, čiže self... mám ten rectangle definovaný nad tým, čiže kľudne si ho môžem vyňať, aby to nebolo zmetočné. Tak, tak. Teraz x-ová súradnica toho rektanglu, čiže x-ová súradnica 0. A bude nejaká súradnica, ktorú pošlem, čiže floor start, čiže x-ovú súradnicu nastavím na nejaké miesto, pretože ja tie flory potrebujem vykresliť ako keby v dvoch rôznych súradniciach na začiatku, čiže toto je vlastne inicializácia. A zároveň tá vlastne y-ová súradnica, rect, y-ová súradnica tohto floru bude config.screenHeight, screenHeight minus... minus config.floorHeight. Čiže zamyslite sa nad tým, že kde sa nachádza reálne tá súradnica toho floru, hej, že toto je vlastne šírka a toto je vlastne výška. To je tento roh obrazovky. Čiže ak máte, nakreslíme si to ešte raz. Ak je toto obrazovka a začína v 0,0 a tu je šírka, výška. A ten floor musí začínať na vlastne nultej. Čiže v tomto bode začína ako keby floor. Aká je výška toho floru? Do akej výšky? V ktorej výške musí začínať? Ak je vysoký 100, tak musí začínať vo výške celá výška tohto screenu, to je screen height, minus výška toho floru, čiže floor height. A potom začne tu. A potom sa to takto vykreslí, keďže jeho veľkosť je dvojnásobok. Čiže to ja robím. To presne sa tu teraz snažím spraviť. Čiže config.floorHeight. Dobre? Čiže takto som si inicializoval teda ten floor. Verím, že je to správne. Ako to teraz spravím, tak ako som si tu vytvoril vtáčika, tak si tu vytvorím floor. Floor rovná sa floor. A floor rovná sa floor. A zároveň tu teraz si vytvorím ten config. A inicializácia toho floru, prvého floru bude že na 0. A ja si to teraz spravím, že floor group rovná sa group, do ktorého dám floor. Dobre, čiže teraz si ho viem aj vykresliť. Čiže tak, ako som tu mal, že drawing, tak tu bude, že floor group. Draw screen. OK, teraz keď to vykreslím, tak vidíte, hej, vidíte, čo tu je? Ja som nezavrel túto vec, tak je tu tá podlaha. Tá podlaha sa ešte nehybe, aj keď ono, je to taký očný klam, že keď sa dívate na toho vtáka, tak to vyzerá, že sa tá podlaha hýbe. Ale teraz my musíme nejako spraviť to, aby sa tá podlaha hýbala, hej. Čiže tak ako máme update funkciu pre toho vtáka, tak takisto budeme mať aj update funkciu pre našu podlahu. Čiže ja som zase v podlahe a definujem si tu update self, update self. Iba pripomínam, ak sa vám toto video páči, budem veľmi rád, keď dáte like a napíšete, že ste sa dostali až sem, hej, a že vás to baví, kto je. A teraz, čo potrebujeme spraviť je, že potrebujeme urobiť to posúvanie tej podlahy. Čiže tak ako máme posúvanie toho vtáčika, tak máme aj posúvanie podlahy. Čiže self x-ová, tá podlaha sa hýbe iba v x-ovej súradnicovej osi. Čiže rect x, čiže to je 0, to je x-ová súradnica toho nášho panelu, minus rovná sa self.speed, lebo posúvame sa v zápornej hodnote. Self.speed. OK? Dobre, a tak ako updateujeme vtáčikovú grupu, tak updateujeme aj floor grupu, čiže floor grupu update. No a teraz keď to spustíte, tak vidíte, tá podlaha sa hýbe, ale v určitom čase dorazí na koniec, hej, a už je to vaša smola. Čiže čo my musíme teraz spraviť? My musíme zabezpečiť to, aby sa tá podlaha, keď sa dostane na
vlastne na koniec alebo na do nejakého bodu, aby sa znova presunula na ten začiatok, tak ako som ukazoval, že dá sa to robiť s dvomi podlahami, ale asi to spravíme s jednou nakoniec. Môžeme to najprv skúsiť s jednou, že ako to bude vyzerať. Čiže ja budem kontrolovať, či vlastne tá podlaha vytrča už moc, že či už je za, či tá x-ová súradnica toho začiatku tej podlahy je napríklad za celú šírku tej podlahy. Čiže ja si niekde musím zapamätať pri inicializovaní šírku podlahy, čiže šírku toho screenu, čiže self.screenWidth. No a šírku screenu mám v tom configu, config rovná sa screenWidth. ScreenWidth. No a teraz čo budem spraviť, budem sa pýtať, že či self.rect 0, či tá x-ová súradnica tej podlahy je už sa rovná, alebo je väčšia rovná, alebo menšia rovná. Menšia rovná ako self floor start, čiže ten začiatok tej podlahy, to by som si tiež mohol niekde zapamätať, čiže tam, kde som sa začínal hýbať, to je tento floor start, čiže ja si to viem vytvoriť, že self.floorstart rovná sa floor start, čiže ten začiatok podlahy, čiže self floor start minus šírka toho displeja, čiže self.screenWidth. Dalo by sa to aj krajšie naprogramovať, ale necháme to teraz takto. A v tom prípade, že som narazil na ten bod, kedy už som celú šírku displeja von, že už sa blíži ten koniec tej druhej časti, hej, toho predĺženého flooru, tak v tom prípade ten self.rect 0 nastavím na ten floor start, čiže self.floorstart. Hej, čiže znova sa ako keby preteleportujem na začiatok a znova sa to bude posúvať, hej. Čiže nerobím tu nič iné, iba toto, že ak mám obrazovku a na nej na začiatku nakreslím podlahu, ktorá je v veľkosti 2 šírky tej obrazovky, tak postupne ako posúvam tú podlahu, sa od určitého bodu dostanem do stavu, že som tu, hej, a začiatok tej podlahy, lebo tá podlaha sa hýbe týmto smerom, hej, a začiatok tej podlahy je tak ďaleko ako štart podlahy, ktorý je tu, štart minus šírka displeja, čiže screen width. A v tom prípade, keď nastane toto, tak celé to posuniem na ten úvod. Aj to robím vlastne na týchto riadkoch. Keď toto teraz pustím, tak všimnite si, že to bude stále takto chodiť a nikdy už nenarazím na koniec. Áno, v určitom momente tam nastáva také prebliknutie, ktoré si možno ani nevšimnete, ale je tam, hej. Takže takto sme to naprogramovali. Ak by ste chceli zväčšiť FPS-ka, aj tak môžete dať na 60, to je úplne jedno. A teraz to bude trošku rýchlejšie, hej, lebo všetko sa začne rýchlejšie obnovovať. Ale ja som sa rozhodol, že to začnem ukazovať na tých 30 FPS, aby ste videli, že aké to je. Ak chcete, aby to šlo celé pomalšie, tak keď zmeníte tú FPS-ka napríklad na 60, tak všetko by ste mali dať na polku, čiže toto dáte na 4, hej. A už to pôjde trošku pomalšie, hej. Len musíte potom rýchlejšie stlačiť tie tlačidlá, možno pridať acceleration na 2 a tak ďalej. Dobre, ale robíme s 30 FPS-kami. Čiže podlahu máme vybavenú, vtáčika máme vybaveného. Predtým, ako budeme sa teda zaoberať kolíziami, poďme si vyriešiť tie pipy, hej, tie rúry, ktoré idú z hora a z dola. Dobre, čiže vo Flappy Birdovi tá prekážka, ktorá sa teda generuje, je taká rúra, ktorá sa vygeneruje z hora a z dola a približuje sa ku vám z pravého okraja. Na to, aby sme to spravili, opäť si potrebujeme vytvoriť pomocný objekt, do ktorého budeme dávať tieto informácie, čiže ja len skopírujem tieto prvých pár riadkov odtiaľto. Hej, dám si to sem. A ten objekt, ktorý budeme používať, sa bude volať, že pipa. No, čiže pipe. Po anglicky rúra. OK. A v zásade pre náš pipe máme už pripravený obrázok, ktorý budeme používať a jediné, čo potrebujeme doimplementovať, je to správanie. Čiže tak, ako som si predtým definoval konfiguračné parametre o všetkých ostatných objektoch, tak teraz si tu definujem aj to isté pre pipe. A prvá vec, čo si definujem, je pipe image, ktorý nastavím na toto pipe png. Dúfam, že som to správne spravil. Áno, pipe png. Tentokrát nejdem kopírovať. Som si istý svojou schopnosťou. Dobre, ďalšiu vec, čo potrebujeme nastaviť, je šírka našej pipe, čiže pipe width. A nastavíme to na screen width deleno napríklad 10. Čiže 1 desatina obrazovky je šírka tejto pipy. Kľudne sa môžete pohrať s touto hodnotou, potom neskôr uvidíte, ako sa bude meniť tá šírka tej pipy. Výška pipy v zásade to je na nás, pretože výška pipy bude rozdielna, ale na začiatok ju môžeme nastaviť na pipe height.
rovná sa screen height. Zjavne sa môj sused rozhodol vŕtať, dúfam, že to nepočujete. Je to asi ten vzdialenejší sused, ale teraz vopred sa ospravedlňujem. Čiže screen height. Dobre? Ďalšiu vec, čo potrebujeme spraviť, je, že medzi tými pipami, ako bude prechádzať vtáčik, lebo z hora a zotola bude pipa, bude nejaká medzera. A tá medzera by mohla byť nastaviteľná. Čiže pipe gap, aj to je akože medzera, nastavíme ho napríklad na 120 pixelov na začiatok, hej, alebo ja neviem. Necháme to teraz takto natvrdo naprogramované, hej, že je to 120 pixelov. Dobre? No a teda ešte to dôležité, čo bude teraz potrebné spraviť, je preprogramovať zase toto. Čiže pipe sprite, toto necháme tak, ako bolo. Načítame obrázok, čiže pipe image. A ďalšia vec, čo potrebujeme spraviť, je, že pretransformujeme ho tak, ako sme predtým chceli, čiže pipe height, pipe width, čiže tak, ako som transformoval pomocou tohto, tak budem transformovať tiež pomocou tohto. Tak, vytvoríme si masku, ktorú potom neskôr použijeme pri kolízii a zadefinujeme si tu speed tej pipy, ktorý v tomto prípade možno ani není až taký dôležitý, pretože ten pipe speed sa potom bude neskôr meniť, hej, že pri tom update. Teraz ho možno ani až tak nepotrebujeme, rozmýšľam nad tým. A možno aj, dáme si tu pipe speed, necháme si ho tu. Či pipe speed. Speed. Hej, lebo aj tá pipa sa musí pohybovať, to u nás tam je takisto ako na bird speed. Bird speed. Alebo takisto ako na floor speed, to bude lepšie. Floor speed, fajn. Dobre. Pipe speed. Nastaviteľné. Dobre, čiže máme vytvorený tento obrázok. No a ďalšia z vecí, čo tu je, tak tu nebude, že floor start, ale tu bude, že pipe start. Hej, pipe start. A pri tomto konštruktore my vždy musíme vedieť, aká je výška tej pipy, čo budeme generovať nejakej funkcii, pretože tie pipy sú náhodne generované. Čiže pipe size. OK? To je tá vec, čo pošleme do tohto konštruktora. Ďalšia z vecí, na ktorú musíme myslieť pri vytváraní pipe, je, že teda pipa začína aj z hora, aj z dola. Čiže tak ako vykresľujeme pipu z dola, tak ju budeme musieť vedieť vykresliť aj z hora, čiže upside down bude vlastne nejaký bull objekt, ktorý keď bude true, tak musíme vykresliť tú pipu ako keby hore nohami, hej. A to vykreslenie bude trošku zaujímavejšie, ale na teraz si necháme iba tú pipu z dola. Dobre, čiže pri pipe to dôležité, čo nastavujeme, je self rect. X-ová súradnica je vlastne ten pipe start, to je tak ako pri tom flore. A ďalšia vec, čo nastavujeme, je vlastne Y-ová súradnica, kde sa vlastne tá pipa bude vykresľovať. Hej? A teda tá Y-ová súradnica v prípade pipy bude, že self. Ja si ju posuniem trošku nižšie, lebo tam bude potom tá Y-ová súradnica závisí aj od toho, že či tá pipa je hore nohami alebo nie. Čiže self rect 1 a rovná sa, hej, prepáčte, ja trochu rozmýšľam niekedy pri tomto programovaní, lebo nemám to predpripravené, ale teda snažím sa to trošku aj zlepšiť za pochodu, hej, tak ako som si to predpripravil. Čiže tak, ako som si to premyslel predtým, čiže Y-ová súradnica pipy, ak začína pipa z dola, je config, bodka, screen height, čiže výška, takisto ako som vykresľoval teda tú trávu, tak tá pipa pôjde tiež zo spodu, čiže screen height minus výška tej pipy, čiže pipe size, to je vlastne tá Y-ová súradnica a ešte čo potrebujeme spraviť je, že zmeniť potrebujeme aj teda celý ten obrázok, výšku toho obrázku, čiže self.rect 3 rovná sa vlastne ten pipe size. Dobre, čiže tak ako som vlastne si nastavil x-ovú a y-ovú súradnicu, tak celú tú výšku toho obrázku musím zmeniť cez ten pipe size, lebo tá pipa bude rôznych veľkostí, OK? Čiže poďme si to najprv iba tak zo srandy vytvoriť, čiže ja si tu spravím jednu pipu, pipe rovná sa pipe. Pošleme tu config. Ďalej tu pošleme pipe start, čiže pipe start bude na začiatku nastavený na ten screen width. Screen config screen width. OK. Ďalšia vec, to som tu dal, to je ten pipe size, pipe start. Pipe config pipe start pipe size napríklad nastavíme na
na 100, alebo dajme na 200, lebo výška trávy bude 100, upside down bude false na začiatku, ok, false. Ok, a vytvoríme si tu pipe group, čiže pipe group rovná sa group. Ok, a pošleme tu ten, tento pipe, túto pipe, pipe. A zároveň, tak ako kreslíme tieto veci, tak kreslíme aj pipe group. Draw. Screen. A pipe group. Bodka update, ktorý si musíme ešte doprogramovať. Update. A ten update pre tú pipe není nič iné, iba dev update. Update self. Dvojbodka self. Rect. X-ová súradnica minus rovná sa self pipe speed. Speed. OK? Čiže keď sa teraz na to pozrieme, máme tu problém. Není tu rect. OK? Čiže zabudol som si vytvoriť rect. Čiže tak, ako vytváram rect, tak si musím vytvoriť rect aj tu. Čiže sem. Dáme si to za ten speed. Dáme si to pred toto. Rect. No. A vidíte, tá pipa tu prešla. Hej, a zmizla. Čiže ďalšiu z vecí, čo potrebujeme spraviť, že tie pipy potrebujeme vytvárať ako keby v pároch. Okay? Čiže tak, ako tá pipa začína z hora, tak tá pipa pôjde vlastne aj z dola. Hej, lebo oni sú ako keby tak nad sebou. Hej. Čiže poďme si tu vytvoriť teda nejakú funkciu, ktorá nám vygeneruje tieto dve pipy zároveň. Možno by bolo dobré začať s tým, že si rovno vytvoríme aj funkciu, ktorá nám náhodne bude generovať veľkosť tej pipy. Pretože teraz, tak ako som tu vytváral v tom konštruktore tú pipu, tak som jej natvrdo povedal, že to má byť 200. Ale my potrebujeme funkciu, ktorá nám náhodne bude vytvárať tie pipy s rôznymi veľkosťami. Čiže tak ako tu hore som si vytváral tie triedy, opäť kontrolujeme OBS. OBS vyzerá fajn. Čiže tak ako som si tu hore vytváral tie triedy, tak pod tými triedami si tu vytvorím funkciu, že def generate a pipe pairs, generate pipe pairs, ok? A táto funkcia nám vygeneruje náhodné pipy, že jej pošleme tam config a zároveň pošleme začiatočnú pozíciu tých pipe, čiže pipe start. Start. A táto funkcia bude používať modul random, čiže per sa to, import random, ok? A vrátim sa naspäť. A náhodne nám vygeneruje veľkosť, čiže size rovná sa random bodka rand int z nejakého intervalu a začneme intervalom 200 a 400. Čiže tá spodná pipa bude mať minimálne 200 a maximálne 400 veľkosť, ok? Kľudne by sme si to mohli dať sem, čo by možno nebolo zlé. Čiže pipe height min rovná sa 200, pipe height max rovná sa 400, 400, tu dáme medzeru. A namiesto toho, že to tu dáme takto cez konštanty, tu dáme, že config, config.pipeHeightMin, config.pipeHeightMax. Dobre. A táto funkcia nám teda vráti dve pipy. Prvá pipa bude, že pipe rovná sa pipe, čiže to, čo som tu dal. Pipe. Tak. Čiže posielam tam config, screen width, ten size, čo som vygeneroval, to je tá pipa z dola a zároveň nám pošle aj invertovanú pipu, kde zoberieme pipe, config, screen width, size. No a aký je vlastne size tej invertovanej pipy? No keď sa nad tým zamyslíme, tak je to config.screen height, čiže výška, celková výška našho displeja, minus veľkosť tej gapy, čiže config tej medzery pre tú pipu, aby sa to tam zmestilo, čiže minus config.pipeGap a minus vlastne size tej našej, čo sme vygenerovali, minus size, okay? Aby sa nám to tam vedelo zmestiť. No a zároveň táto druhá pipa je vlastne invertovaná, čiže tu musí byť true. Hej, alebo teda otočená, to je pipe 2. No a celá táto funkcia potom nespraví nič iné, iba nám vráti vlastne pole týchto dvoch pipe, či pipe, pipe 2. No a ešte si musíme v tomto konštruktore premyslieť, akým spôsobom budeme vykresľovať pipu, ktorá je hore nohami. Čiže keď sa nad tým zamyslíte, aby sme vykreslili pipu, ktorá je hore nohami, tak musíme otočiť ten obrázok hore nohami. Čiže tak, ako tu teraz vytvárame toto, čiže jediná zmena bude vlastne v tejto časti. Hej, že if upside down, či ak je pipa upside down, tak čo musíme spraviť? Ten image, self.image, musíme teda otočiť self.image. Transform
self.image rovná sa pygame.transform.flip. Flip, to nám vlastne otočí obrázok, tak ako chceme, self.image. Image, no a to otočenie, čo chceme spraviť, je skrz y-ovú os, čiže ho chceme otočiť skrz y-ovú os, lebo on sa dá ešte cez x-ovú os, tam by sa nič nestalo. Čiže prvý parameter je, že či ho otáčame cez x-ovú os, toto je false. A druhý parameter je, že či ide cez y-ovú os, toto je true. Okay? A ak vlastne otočíme túto pipu, tak zároveň chceme tú pipu preškálovať, čiže hej, chceme ju zmeniť na tú jej veľkosť. Čiže čo vieme spraviť, hej, self.image rovná sa pygame transform.scale. No a to preškalovanie znamená, že zmeníme jej veľkosť na ten size, to som mohol robiť aj v tejto druhej časti, ak to není upside down, ale som lenivý. Else, boom. Čiže to škálovanie a potom chceme spraviť sa self.image. A veľkosť je, že width, čiže config.pipewidth. Tak, čiže šírka je pipewidth, ale výška je vlastne tá veľkosť, čo tu posielam, čiže size, pipe size. Pipe size. OK? Čiže keď je pipa upside down, tak ho musím otočiť. A musím začínať potom z vyššieho bodu a to musím potom zohľadniť v tom, že ten rect self.rect a tá x-ová táto os 0 začne vlastne sa rovná napríklad v nule. Hej? Že vždy musí začínať v nule. OK, čiže takto som si vytvoril teda tú pipu otočenú hore nohami. Ja som si ju tu aj vygeneroval a zároveň, prečo je tu 0? Lebo keď kreslíte pipu z hora, tak musí vždy začínať z toho bodu 0 na y-novej osi. Keď ju kreslíte hoci kde inde, tak musí začínať z toho, toto nemá byť 0, toto má byť jednotka. A keď ju kreslíte hoci kde inde, tak ten začiatok vypočítate z veľkosti screenu minus veľkosť tej pipy. Dobre, tak ako som teraz vytvoril tie pipy, tak ja čo teraz viem spraviť je, že tu namiesto toho, aby som definoval tieto pipy, tak ja si tu viem vytvoriť pipe group rovno, čiže pipe group rovná sa a do tej pipe groupy dáme, že generate pipe starts config čiarka a ten začiatok tej pipy chcem na začiatku vždy, že config.screen with. OK, tak. Dobre, teraz keď toto teraz spustím, tak vidíte, že už sa mi vygenerovala pipa tak, ako som chcel. Hej. A znova. Dobre, čiže je tam vždy tá gapa tak, ako chcem. Aspoň dúfam, že keď teraz zmením tú gapu na 200, hej, tak tá gapa medzi tými pipami bude väčšia. Hej. Čiže to generovanie nie je nič iné, iba vytvorenie dvoch pipe, čo robím tu. Kde veľkosť jednej pipy je ten size a kde veľkosť tej druhej pipy je celková veľkosť screenu minus veľkosť tej prvej pipy, čo je ten size, minus veľkosť tej gapy, ktorú chcem mať medzi tými pipami. Okay? Možno si všimnite jednu dôležitú vec. Teraz tá pipa ako keby začína tu od zeme, hej? Že ako keby je pred zemou. Ak by som chcel, aby to tak nebolo, aby bola za zemou, tak čo viem spraviť, že predtým, ako vygenerujem floor, teda vykreslím floor, tak vykreslím najprv tú grupu. Hej, a teraz je tá pipa ako keby na tou zemou, hej, čiže toto je tiež dobré, aby ste chápali, ako sa to celé vykresľuje. Dobre, ďalšia z vecí, ktorú by sme teda potrebovali spraviť je, že potrebujeme vytvoriť viacero pipe. Že nielen aby jedna pipa šla, ale napríklad aby v jednej sekunde vedeli byť, aby v jednom momente vedeli byť na obrazovke dve pipy. Čiže ja nič iné nespravím, iba tu v tej časti, ako generujem tie pipe grupy, hej. Tak vygenerujem ešte jednu sadu pipe group, čiže ako keby ja tam posielam pole, kde pošlem dve pipy, ale zároveň tam ešte pošlem druhé pole, čiže ako by som to vedel spraviť, vedel by som to dať, že čiarka, generate, čiže ešte jednu grupu tých pipe vygenerujem, grupa znamená pár, a nedám nič iné, iba že začiatok je dvakrát veľkosť obrazovky, čiže čo sa tam vlastne stane? Stane sa tam to, že tu mám našu obrazovku a prvú sadu pipe ja vygenerujem za obrazovkou sem a druhú sadu pipe vygenerujem o jednu dĺžku obrazovky ešte ďalej
a oni sa v čase budú posúvať naraz. Čiže používam ten istý trik ako v tom predchádzajúcom videu, a kde ukazujem tú vesmírnu loď, ktorá sa vyhýba meteoritom, že tie meteority generujem za obrazovkou. Okay? Čiže keď teraz toto spustím, tak... to som pokazil. Áno, tá chyba, čo tu robím, hej, že teraz keď to spustím, tak tie pipy sú na sebe. Robím to z toho dôvodu, že zabudol som poslať sem na miesto config screenread pri vytváraní tej konkrétnej pipy ten pipe start. OK, teraz keď to spustím, tak je tam jedna pipa a niekde bude druhá pipa, hej. A zase príde druhá. No, a teraz ten problém je ten, že v určitom momente obidve tie pipy zajdu za okraj. A ja čo teraz potrebujem spraviť? Potrebujem si vytvoriť funkciu, pomocou ktorej zistím, či vlastne tie pipy vyšli von. A keď tie pipy vyjdu von, tak z tejto grupy tých pipe vymažem tie pipy a pridám nové pipy na začiatok zase za obrazovku s rôznymi veľkosťami. Hej. Ako si môžete všimnúť, toto zadanie naozaj není jednoduché, ale to, čo robím, veľmi jednoducho povedané je, že tá obrazovka vyzerá takto. A tu na začiatku vygenerujem tie pipy sem a o jednu obrazovku posunutú ďalej sem. V určitom momente tie dve pipy, ako prechádzajú cez obrazovku, vyjdu za okraj von. A keď vyjdu za okraj, tak ich chcem ako keby presunúť zase na začiatok obrazovky s inou veľkosťou. Ako toto spravím? No, potrebujem si vytvoriť novú pomocnú funkciu, def, ktorá zistí, že is pipe out. Hej. Čiže táto funkcia zistuje, že či sa nachádza pipa von. Pošlem do nej pipe. Ak sa nachádza pipa von, tak to vráti true, ak nie, tak to vráti false. Čiže return pipe.rect. A môžete povedať, no, nejdem to tu teraz plesť. Čiže pipe.rect 0. Zistujete, že či sa nachádza mimo obrazovky. Čiže to mimo obrazovky znamená, že hej, aby ste chápali, čo vlastne znamená mimo obrazovky? Znamená to, že tá pipa, celá pipa je von z obrazovky. Čiže 0, 0, tento bod, ten ľavý horný bod, roh je niekde v záporných číslach. Ale zároveň táto veľkosť, ten druhý bod, tento pravý bod je zaujímavý, ten sa nachádza mimo obrazovky. Čiže ako viem, že ten pravý bod sa nachádza mimo obrazovky? No tak, že zoberiem ten ľavý bod, to je tá x-ová súradnica, to je tá prvá súradnica z toho rekt, tak ako som hovoril na začiatku. A pripočítam k tejto x-ovej súradnici tú poslednú súradnicu, čiže pipe rekt. Ja na to zátvorka 3, to je vlastne šírka tej pipy. Čiže k tomu ľavému, k x-ovej súradnici toho ľavého horného rohu pripočítam šírku pipy. A ak mi vyjde číslo, ktoré je menšie rovné ako 0, alebo dajme iba menšie ako 0, aby sme to mali úplne presne, tak v tom prípade vrátim true. Ak toto neplatí, vrátim false. Čiže toto je správna podmienka. Okay? Čiže toto vráti true iba vtedy, keď je pipa celá, celým obrázkom mimo obrazovky. Okay? To je dôležité, celým obrázkom. Ak by ste to robili, že nie počas celého obrázku, tak vám vznikne taký glitch, hej, že preblikne tá pipa. Ono by to fungovalo asi aj bez toho, ale takto je to krajšie. Že keby ste sa dívali iba na ten ľavý horný roh, tak stále časť tej pipy môže byť na obrázku a potom presúvate to pipu a nemusíte vyzerať úplne pekne. Dobre? A to zisťovanie toho, že či je niečo mimo obrazovky alebo nie, budem robiť priamo v tomto forcykle. A zistím to tak, že pôjdem tu a dám si tu if podmienku. Čiže if is pipe out. No, a budem sa pýtať, že či vlastne prvý objekt z tej grupy pipe sa nachádza mimo obrazovky. Čiže ako to spravím? Zoberiem grupu pipe, čiže pipe group, pristúpim ku všetkým spriteom, takýmto spôsobom sa manipuluje s tou grupou a vezmem prvý objekt. Čiže sprites funkcia nám vráti všetky sprity, to sú vlastne tie objekty vizuálne, ktoré sa nachádzajú v pipe grupe. A zoberiem prvý objekt z tej grupy. A ak pre tento prvý objekt platí, že sa nachádza celý mimo obrazovky, čiže platí to isPipeOut je true, tak v tom prípade ja potrebujem zobrať z tej grupy ten objekt. Čiže pipeGroup.remove. A ktorý objekt? No, ten, čo som testoval. Čiže pipeGroupSpriteZero. No a musíte si uvedomiť, že v tej pipeGroupe sa nachádzajú dvojice. Hej, čiže ja nepotrebujem odstrániť iba prvý objekt, ale zároveň aj druhý objekt. A ten druhý objekt odstránim takýmto istým volaním. Prečo je tu 0 zase? Pretože po prvom remove sa ako keby tá skupina tých pipe zmenší o 1 a zase prvý objekt je ako keby ten druhý, tá vrchná časť tej pipe alebo spodná, hej, že v závislosti od toho, ako ste to vracali z tej funkcie, ktorá generuje tie pipe. Čiže zamyslite sa nad tým, ako toto funguje. Remove vám vymaže konkrétny objekt z poľa. A zároveň zmenší to pole.
A preto musím zavolať dvakrát remove s rovnakým indexom, pretože v druhom remove je už to pole o jeden, o jeden prvok menšie. Hej? Čiže takýmto spôsobom som vymazal tie pipy a ja teraz, tak ako generujem tu tie pipy, tak si ich musím znova vygenerovať, pretože potrebujem novú veľkosť, čiže zoberiem toto. A v tomto isPipeOut, ja si tu vygenerujem nové pipy, čiže pipe. Rovná sa, vygenerujem si nové pipy, vygenerujem ich na začiatok toho oného, toho nakoniec toho screenu. Ospravedlňujem sa, už si tu pletiem, už mám aj sucho v hrdle, ale je to zaujímavé, mňa to celkom baví, dúfam, že aj vás baví táto časť dnešná, budem veľmi rád, keď zanecháte like a odber. Hej, a teda, po tom, čo som vygeneroval tie pipy, tak ich potrebujem pridať do tej grupy, čiže pipe group, bodka, add, pipe, nazvem to pipes, lebo sú to dve pipy, pipes, ok? Tak, dúfam, že teraz som to spravil správne. Čiže jedna pipa, druhá pipa, tretia pipa, hej, vidíte, že už sa to začína trošku podobať viac, hej, že postupne začínajú byť bližšie pri sebe, ale to nám až tak nevadí. Aspoň to bude trošku zaujímavejšie, hej, kľudne sa tam potom môžete pohrať s tým generovaním tých pipe, hej. Že ak nechcete, aby sa to úplne vytváralo, že pri sebe, tak môžete potom použiť, že to generate pipe, nevygenerujete to proste iba sem, ale dáte tu, že napríklad plus config pipe. Pipe width, čiže pipe width, že to nevygenerujete úplne na kraj, ale pridáte tam ešte ten pipe width, config pipe width, ok, čiže tak, jedna pipa, druhá, vidíte, už budú trošku ďalej od seba, zase tá pipa, sem, ono ten vtáčik ešte není naprogramované to narážanie, k tomu sa dostaneme za chvíľu. Ale takto na to zatiaľ funguje a do nekonečna sa budú generovať tie pipy, pretože celý ten trik spočíva v tom, že keď sa pipa dostane mimo obrazovky, tak sa zase vygeneruje na začiatok obrazovky a tak ďalej. Hej? Že to je tá krása tých hier, že ani neviete, ako to na pozadí funguje, ale niekedy je to veľmi šikovne vymyslené a kopec matematiky za tým. Aj keď toto je veľmi jednoduchá matematika momentálne. Dobre, čiže poďme teraz vyriešiť problém kolízie. Či kolíziu som riešil už s meteoritmi, sme riešili aj už s hadíkom a s rôznymi inými vecami. Kolízia je v tomto prípade veľmi jednoduchá. Tým, že používame tieto grupy, tak to bude dokonca ešte jednoduchšie, ako by ste si možno mysleli. Hej. Že jediné, čo potrebujeme robiť je, že sa budeme vždy pýtať, či nastala kolízia medzi jednotlivými grupami. A ak nastala kolízia medzi grupami, tak budeme chcieť vlastne zastaviť celú hru. Čiže aby sme si trošku pomohli, tak čo spravíme je, že si tu vytvoríme pomocnú funkciu, že či hráme, čiže is playing. Hneď pochopíte, čo tým myslím. IsPlaying nastavíme na začiatku na true a na začiatku budeme hrať vždy. A vždy, keď budeme hrať, tak budeme chcieť posúvať tých našich vtáčikov a všetky tieto objekty. Čiže if IsPlaying, tak v tom prípade budeme presúvať tieto veci a zároveň budeme chcieť kontrolovať aj kolízie. Čiže odberme tieto kolízie. Vložíme ich sem. Pipe group. Jasné, toto je zle odsadené, čiže tak. A zároveň budeme robiť aj ten update tých jednotlivých vecí, tak. Dobre, čiže teraz vlastne nič sme nezmenili, stále sa hrá, pridali sme tú funkciu isPlaying. V určitom momente budeme chcieť prestať hrať, budeme chcieť prestať posúvať všetky tie objekty na našej obrazovke. A ten mod, kedy chceme prestať posúvať tieto objekty, je vtedy, keď nastane kolízia. Čiže potrebujeme zároveň testovať nejakým spôsobom kolíziu, čiže kolíziu budeme testovať po tom, čo updateneme pozíciu toho vtáčika. A test na kolíziu je veľmi jednoduchý, čiže if pygame a test na kolíziu budeme robiť pomocou modulu sprite a tu nájde, že group collision, group collide. A tento group collide vám môže zistiť, že či sa dve grupy budú vlastne prekrývať, či vlastne dve grupy na seba narazili. Hej? Čiže poďme si to ukázať, čo tým myslím, hej, ja vám to tu hneď predvedem. Čiže group collide očakáva, keď havernete na to, dve grupy, grupu 1 a grupu 2. A vždy tá grupa 1, ktorú vlastne budeme testovať, je vlastne naša bird grupa, hej, je to ten náš vták. Čiže pýtam sa, či bird grupa, napríklad začneme iba s podlahou, čiže bird grupa, floor group, no a dokill a dokill 2, to sú dva parametre, vidíte, dokill 1 a dokill 2, ktoré hovoria o tom, že či chcete objekt, ktorý sa zrazil z jednej alebo z druhej grupy, neskôr vylúčiť z tej grupy. To je napríklad užitočné, keď programujete nejakú strieľačku, sú tam nejaké náboje, alebo sú tam nejaké veci, ktoré sa medzi sebou ničia, keď do seba narazia. Teraz to nie je dôležité, ešte všetko nastavíme na false. False a myslím, že posledná funkcia je callback funkcia, ktorá sa má vlastne zavolať na zistenie tej kolízie. Hej? Že
my budeme zisťovať kolíziu na základe tej masky. Masku som vysvetľoval v minulých videách, maska nie je nič iné, iba vlastne ten váš obrázok sa pokrie takou vrstvou, ako keby, reálne to není tak, sú to vlastne iba jednotky a nuly, nejaké čísla, ktoré budú potom neskôr fungovať na to, aby sa zistilo, že či nastala kolízia alebo nie. Okay? Čiže celá tá naša maska, celú tú našu masku v tomto prípade vieme použiť pomocou pygame.sprite collide mask. Tak. Táto funkcia vlastne zavolá tú našu masku. No a v tom prípade, keď nastane tá kolízia, tak chcem to isPlaying nastaviť na false. IsPlaying rovná sa false. OK? Poďme si to otestovať. Čiže dal som to teraz ku podlahe, čiže keď zídem na podlahu, všetko sa to zastalo a hra ako keby sa zasekla, nedá sa ďalej hrať. Vypnem to. OK? Čiže to isté, čo som spravil pre podlahu, chcem spraviť aj pre tie pipy. Čiže OR. Mám tu OR. Skopíroval som to, hej, a namiesto tej kolízie z floor group, tu dáme, že pipe group. OK? Čiže ak nastala kolízia medzi floor group alebo medzi pipe group, tak v tom prípade chcem zastaviť celú hru a chcem prestať vykonávanie toho, čo práve vykonávam. Dobre, čiže teraz, keď to spustím, poďme si otestovať pipe. Narazil som na tú pipe v tejto chvíli, zastalo sa vykonávanie. OK? Čiže to, čo chcem teraz spraviť, a keď sa vlastne zastaví tá hra, je, že chcem na obrazovku vypísať game over a zároveň vypísať score, ku ktorému sa dostaneme neskôr. Čiže ak sa nehrá, tak v tom prípade si tu musím vytvoriť nejaký text. Čiže game text a game over text. Game over text. A teraz a to, čo potrebujem spraviť, je, že potrebujem tu mať nejaký font. Čiže potrebujem si tu vytvoriť nejaký font, ktorým budem písať. Hej. Čiže potrebujem si tu vytvoriť nejaké fonty. Čiže tu hore pri vytváraní hry si dáme, že game over font. Font. A ten font bude, že pygame.font.system. System font. Hej, potrebujem ten systémový font. A pygame.get. Teraz si neviem spomenúť. Áno, to bude pygame.font.getDefaultFont, to je funkcia, ktorá mi vráti defaultný font na vašom počítači a toto je, myslím, že veľkosť toho fontu, hej. Áno, to by mala byť veľkosť toho fontu. Hej, size. A potom môžete zadať, či to je bold alebo nie. No a okrem game over font budeme potrebovať font aj na score, čiže score font, alebo hej, score font. No a ten score font v tomto prípade nastavíme tiež na to isté, ale teoreticky by ste to mohli dať na niečo iné, ale nastavme to na to isté. Je to teraz úplne jedno. V budúcnosti napríklad by ste tu mohli použiť Arial alebo nejaký úplne iný font. Nie je dôležité. Takýmto spôsobom sa nastavuje font, hej. Že vlastne pomocou tohto getDefaultFont získam defaultný font. Font je vlastne to, ako vyzerá ten text, ale to istotne viete z Wordu napríklad. Čiže tak ako vo Worde, tak takisto aj v Pygame potrebujete nastaviť font. OK? No a teraz potrebujeme nejakým spôsobom vypísať ten game over text, čiže volám, že game over font. A nad tým zavolám render a napíšem tu, že game over. Game over. OK. Anti-aliasing nastavíme na true, to teraz není dôležité. A to, čo potrebujeme nastaviť, je farba toho fontu. A toto je pomocou RGB schémy. Nastavíme to na červenú. 0,0. Dúfam, že som to nastavil na červenú. Hej. Uvidíme za chvíľu. Dobre. A ten score text. Score text. Hej, to bude nejaké score, ktoré sa nám tam potom zistí. Zobrazí to, ešte vlastne nemáme naprogramované, čiže to tam ešte nejdeme dávať. Ale potrebujeme nejakým spôsobom vykresliť ten náš font, hej. Ten náš game over, čiže screen.blit. Hej, dáme game over. Game over text. A kde umiestnime ten text? No to bude zaujímavé. Potrebujeme ho umiestniť do stredu obrazovky. Čiže width. Screen width. Minus, čiže to stredu, čiže deleno 2. Minus a vlastne ten, keby sme toto nechali, tak začneme písať od stredu obrazovky, ale nezohľadníme vlastne šírku toho fontu. Čiže ja potrebujem teraz zobrať šírku toho fontu, čiže game text get width, ok, get width, toto vydeliť dvomi a to odčítať od tej onej, od tej šírky a to isté budem musieť spraviť aj pre výšku, čiže config, screen height, deleno 2 a minus game over text get height deleno 2. Tak
A dúfam, že som to spravil správne. No. Safe. Game over. Perfektné, je to v strede, je to vycentrované, je to červeným. Fajne, keď narazím, tak je to game over. Dobre? Ďalšia z vecí, čo by sme teda chceli spraviť, je, že chceme tu mať nejaké počítadlo skóre. Čiže tu si dám, že skóre premenu, ktorú nastavím na 0. No a skóre sa mi vždy zväčší vtedy, keď tá pipa vyjde napríklad za obrazovku, napríklad, že v tejto časti, čiže ak je pipa out, tak ja dám, že skóre rovná sa plus rovná sa 1. OK? Čiže postupne sa mi bude nejakým spôsobom zväčšovať to skóre. No a samozrejme to skóre budeme musieť niekde aj vypísať, čiže tak ako tu vykresľujeme toto, tak tu vykreslíme aj to skóre a to skóre vykreslíme tak, že si tu dáme, že score txt, txt rovná sa score font bodka render. Renderneme vlastne stringovú hodnotu toho nášho počítadla, čiže skóre. A zároveň definujeme teda ten anti-aliasing, to je 0, alebo false, v tomto prípade to môže byť. A nastavíme to na bielu farbu, napríklad 2, 5, 5, 2, 5, 5, 2, 5, 5, hej. Pretože červená je red, to sme tu nastavili na 2, 5, 5, 0, 0, 0, a toto bude biela, kde všetky farby sú naplno. Dobre, a screen, bodka, musíme ešte niekde vypísať, teda to skóre, screen, bleed, a txt, čiže score, txt, score text a umiestnenie vlastne bude v tom pravom hornom rohu, tak to zvykne bývať v tých hrách, čiže config.screenvid a potrebujeme teda score.txt.getvid getvid a minus napríklad 20 pixelov a od nuly plus score.txt.getvid. Hej, ja to iba tak centrujem, hej, teraz sa s tým bavím, kľudne sa s tým potom môžete vypobaviť, ako chcete upraviť to, dať tam niečo krajšie. Dobre, čiže teraz, keď budeme hrať, invalid color argument, áno, tu na, nemôžete dať toľko petiek, musíte ich dať menej. Invalid color argument, kde tu robím chybu, čiže score text, score font, to musí byť true. Niekde je tu chyba, render 2550, dajme tu, že true 2550, score, takto 255, 255, 255, tak, main, no, a už máte v pravo hore score, ktorý sa teraz mení, vidíte, bol tam jedna na chvíľu, ale som prehral, hej, čiže teraz sa nám to skôr menilo. Možno taká zaujímavá vec je ešte, čo by sme chceli spraviť, je, že keď vlastne sme narazili a znova stlačíme šipku hore, tak aby sa nám tá hra znova dala od začiatku, hej, čiže môžeme to spraviť tak, že tu ako stlačíme to tlačidlo key down a stlačili sme key tlačidlo up, teraz vlastne môžeme sa pýtať, že if not playing, čiže if not is playing, čiže ak nehráme, a stlačili sme tlačidlo up, to znamená, že obrazovka bola zamrznutá. Tak v tom prípade, čo potrebujeme spraviť, je, že vytvoríme si nového birda. Bird rovná sa bird. Bird config. OK, zároveň si vytvoríme nové pipy. Čiže tak, ako sme si tu vytvárali tie pipy, tak si tu vytvoríme nové pipy. A tak, áno, a ešte si tu vytvoríme tú grupu toho vtáka. Čiže bird group. Pipe group, beat group a nastavíme playing na true, čiže playing is playing, nastavíme na true, tak teoreticky potom to všetkom a vynulujeme score, čiže score rovná sa zase 0, hej. Tak potom, čo sme narazili, vieme znova takýmto spôsobom začať hru, čiže ja keď teraz narazím a znova stlačím, tak už mi to znova začne od začiatku hrať, hej. A OK, a môžete si všimnúť, že teraz ako to robím, tak je tu, niekedy mi to proste napíše game over, keď to nemusí byť game over, hej, lebo mám jednu chybičku, hej, vidíte, teraz mi to napísal game over, keď to nebol game over. Chybička v kóde bude zrejme v tomto pipe sprite, áno. Tu vytvárame masku pred tým, ako vlastne transformneme ten upside down, čiže zoberte túto masku a presunte ho na koniec vlastne tejto klasy, až po tom, čo transformujete vlastne tie objekty. Čiže teraz by to už malo fungovať lepšie, hej, čiže vidíte, toto bude 1,
No nie, to som tam narazil, kámo. Nie som moc dobrý v tejto reči, čiže 1, 2, 3, oh, dobre. Asi si to zjednodušíme tým, že si tu dáme gapu na 400 a aj tak mi to nepomôže, vidíte. Dúfam, že ste lepší v tej hre, čiže takto, 1, 2, 1, odpredlujem sa, moc mi to nejde, 1, 2, 3, hej, a vidíte, že už to funguje správne, hej. Čiže dôležité je vytvoriť masku až potom, čo transformujete objekt, okej? Okay? Čiže takto sme si naprogramovali celú tú hru, vždy keď do niečoho narazíme, tak mi to vypíše game over. Možno by bolo zaujímavé ešte, aby nám to vypísalo pri tom game overi aj vlastne score, ktorý sme mali po tom, čo sme dohrali hru. Čiže ako to spravíme? Čiže tak ako máme game over text, tak takisto budeme mať aj ten score text, ktorý sa nachádza presne tu. Zoberieme ten score text. A jedinú vec, čo potrebujeme spraviť je, že potrebujeme si tu dať vlastne ten istý bleed, ako tu máme sem. Ale namiesto toho game over text, tu budeme mať že score text, screen width minus, teda score text, score text get width a get height minus score text get height. Ale tento score text musí byť posunutý ešte o niečo nižšie, či dáme tu napríklad plus 60 pixelov, alebo čokoľvek chcete, hej. Čiže teraz, keď narazím, tak sa mi to napíše, že som mal 0 bodov. Dáme nejaké body zo pár tých bodov, nahráme, hej. 2, 3, tak vidíte, že game over už píše aj skôr, hej. A vždy to viete reštartnúť tým, že znovu stlačíte šipku hore, ok? Čiže veľmi zaujímavá hra, dúfam, že sa vám toto páčilo. Ešte si ukážeme jednu zaujímavú vec predtým. Nastavíme tento gap naspäť na 120, aby to bolo trošku aj zaujímavejšie pre vás, nielen úplne jednoduchá hra. Hej, čiže vidíte, teraz viem prechádzať medzi tými. Oh, oh. Tak. Oh, no. Moc mi to nejde, nie som dobrý v tej hre, dúfam, že vám to ide lepšie. Fajn. Čiže niekto by povedal, že toto na dnes stačí, ale dneska som sa rozhodol, že keďže sa blížia tie Vianoce, tak si ukážeme ešte niečo zaujímavejšie. Fajn, čiže teraz v tejto situácii, keď sa pozrieme do toho prehľadača, hej, do toho kódu, Pygame, Flappy Bird, tak celá tá naša hra je takýto main Py súbor. A niekedy by možno bolo zaujímavé, že chcete vašu hru poslať vašim kamarátom, hej, ako exe súbor, aby si to mohli zahrať spolu s vami, hej, že. Takto by ste im museli povedať, aby si museli nainštalovať teda Python, Pygame a celý ten setup okolo toho. Čiže ako bonus v dnešnej časti vám ukážem, ako vlastne zabaliť túto hru do exe súboru a potom ho napríklad rozdistribuovať, keby ste chceli a podobne. To dôležitá časť je, že to máme teda všetko v jednom tomto súbore, potom je to niečo jednoduchšie. Čiže prvá vec, čo potrebujeme spraviť, že potrebujeme si otvoriť tú konzolu. Vlastne ja tú konzolu mám otvorenú v tomto Visual Studio Code, tu dolu, čiže môžem používať túto konzolu. Zatvoríme si všetko, nie je to dôležité, ale iba aby ste vedeli, ako sa to bude meniť. A prvú vec, čo si musíme nainštalovať, je balík, ktorý sa volá, že pyinstaller, čiže pip install, pyinstaller, enter. Hej, ja to tu už mám nainštalované. Keď si pozriete, tak vám tu nainštaluje zo pár vecí a jedna z vecí, čo tu máte, tak je pyinstaller, používam 5.7.0. Pyinstaller je knižnica, ktorá vám pomôže vytvoriť exe súbor z vášho teda Python súboru. Čiže vy potom, čo viete spraviť, je, že vy viete zavolať, že pyinstaller, názov teda toho py súboru, čiže v mojom prípade sa to volá main py, pomlčka, one file. Okay. A keď teraz spustíte túto vec, tak pyinstaller začne vypisovať rôzne veci, vytvorí vám tu zo pár priečinkov, hej, keď sa teraz pozriete do toho prehliadávača, hej, necháte to dobehnúť, samozrejme on tu bude vypisovať veci, keď to dobehne, tak vám píše, že completed successfully na konci. Keď teraz prejdete do toho prehľadávača, tak z tých všetkých priečinkov ten najdôležitejší je ten dist, v ktorom sa nachádza tento exe súbor. Teraz keby ste otvorili ten exe súbor, tak on vám sa zjaví a vypne sa. Musíte ho presunúť do toho rodičovského priečinku, čiže do toho Flappy Bird, čiže ten main exe sa volá takisto ako ten váš súbor a musí byť umiestnený sem, čiže ja som ho presunul z dist sem hore. Prečo? Lebo tento súbor potrebuje ten config priečinok a assets priečinok. Ne? Čiže keď teraz spustím ten main py, tak vidíte, že už viem hrať toho Flappy Birda aj cez tento exe súbor, nepotrebujem spúšťať Python. Hej? Nesmiete zabudnúť, že toto keď vypnete, tak možno sa vám tu niekedy zjavuje táto konzola, kde sa vám vypisuje výpis z tej konzoly. Ak sa chcete zbaviť tej konzoly, tak vymažte tento main exe súbor, vráťte sa naspäť do toho Visual Studio Code a one file pridajte ešte jeden parameter pomočka no console, dúfam, že to vidíte, no console.
Hej, spustite to ešte raz. Znova sa nám to vygeneruje, tentokrát o niečo rýchlejšie, pretože tie zvyšné súbory sú tam už predpripravené. A tento znova vygenerovaný súbor mainpy presuniete o jedno vyššie do tohto súboru. A keď spustíte main.exe, tak teraz už sa vám tam nezjaví tá konzola a viete to hrať bez problémov. Hej? Nesmiete zabudnúť, že keď niekomu budete chcieť napríklad poslať tento súbor, tak mu nemôžete poslať iba to exečko, ale musíte mu poslať aj tieto ostatné súbory, čiže tento main, assets a config. Zvyšné netreba. Čiže teraz by ste to mohli dať do nejakého RAR súboru, hej, a tento RAR súbor, čo som tu teraz vytvoril, musí tam byť to assets a config a ten exe súbor. Viete poslať niekomu, nech si to zahrá, hej, kľudne, ja neviem, cez Gmail alebo cez Facebook. Je to na vás. Takže, to je na dnes všetko. Uf, to bolo teda náročné, trvalo nám to hodinu a pol. Dúfam, že sa vám táto časť páčila, dúfam, že to nebude musieť extra dlho strihať. Ak som to nestihol pred Vianocami, tak sa ospravedlňujem, verím, že sa mi to podarí postrihať dneska, zajtra. Hej. A prajem vám teda šťastné a veselé Vianoce, som veľmi rád, že ma sledujete. Ak ste sa dostali až na záver, tak klobúk dole, napíšte do komentáru naše tajné heslo, ktoré sa bude volať, ja neviem, dajme tomu, že korytnačka. Ak napíšte do komentáru korytnačka, tak viem, že ste dostali až na záver, potešíte ma tým. A veľmi rád budem za like a odber, a taktiež ak sa pridáte k mojim Patreonom, nie je to povinné, ale dúfam, že teda sa vám budú páčiť aj naďalej moje videá. Moje meno je Michal Hucko, ďakujem vám za pozornosť a verím, že sa vidíme v nasledujúcom videu.